dá sa povedať tiež naše staršie dievčatá, pokročilé, ktoré takisto vlastne nás reprezentujú, našu tanečnú školu, kde chodí aj Lilka, samozrejme, ten momentálne nemôže tancovať. Takže decka, som aj na vás zvedavý, to počítam, to bolo 3. miesto celoslovenskej súťaži, tak pevne verím, že to bude nejako podobne. A kde je Dumbo? Aj Dumbo s nimi tancuje, že? Kde je? Tu je ešte skovaný, áno, dobre, fešák jeden. Dobre, decka, tak poďte sa hore na plác, držím vám palce, idete vlastne piatovi na tú súťaž, tak takisto držíme palce a čekujeme, aký ste dobrí. Tanečná škola Old School Brothers, naši starší, vlastne takí, dá sa povedať, reprezentanti našej školy. Poďme na to! Nitra žije! No, neutekajte mi. Tomáš mi vrátil mikrofón. Vydýchajte, ja nebudem na vás taký zlý, aby ste museli fučať jak divoké kone. Takže vaše mená tu ešte nezazneli, takže opäť vám to podám, vy si to popodávate a ani nebudete vedieť a už budem na druhej strane. Takže ako sa voláš? Dida. Dada.
Veronika. Kika. Sumec. Saša. Daniela. Natália. Paula. Peťko. Dobre, to asi nebolo vtipné, nevadí. V každom prípade toto boli reprezentanti, jedni z tých najlepších, čo dnes tancovali za Old School Brothers. Dumba sme už videli, Dumbo dole, babi si tu ešte nechám chvíľu. Čau, Dumbo. Takže sme tu samé dievčatá na pódiu. Takže babi, to bolo vtipné, poď sem. Poď sem, ty si taká najvyššia z nich, myslím. Ako sa voláš ešte raz, lebo ja som to celé nepočul. Daniela. Danielka. Danielka, ty by si vedela dať nejakú exhibíciu aj bez hudby? Asi áno. Alebo vie tu niekto robiť beatbox? A skutočne. Ja neviem robiť beatbox. Nie, kto tu vie robiť beatbox? Nikto? Nevadí, budeme robiť... Nebudeme. Dumbo, ty vieš beatbox? Dumbo, vieš beatbox? No poď sem naspäť, prepáč, že som ťa vyhodil. Poď sem naspäť, fakt Dumbo, poď. Poď sem. No, nenaťahuj to zbytočne, už tu máme motorkárov pripravených, oni idú hneď po vás. Takže, Dumbo, poď sem. Neopluj mi moc mikrofón, dobre, aby ťa nekopol. A skús dať normálne beatbox a Daniela bude do toho trepať nohami, no poď. Vážne ale? Fakt, ja si neviem. Jak si to robí? Zoberieš a robíš niečo takéto. Počkaj. Tak. Ja to skutočne neviem, takže ty ostaň v póze, ty čo robíš? Idem ešte raz. No, a teraz ty. Dobre, vymeníme sa, zoberieme si teba, poď sem. Tvoje meno som tiež zabudol. Saša. Saška, no Dumbo, poď naložej. Začína ma to baviť. Takže ďakujeme veľmi pekne všetkým, ktorí ste tu boli. Old School Brothers dolu a na rade.